kde naplánujem 16 tréningových jednotiek na rozmedzie 8 týždňov. Pričom toto budú tréningy na doma, plus zajtra ma čaká doplánovať tréningy vo fitku, kde to naplánujem na 10 tréningových jednotiek. A potom potrebujem ísť obvolať všetkých klientov a podohodovať si s nimi termíny, kedy môžu cvičiť, kedy nemôžu. Tak to je teraz práca na najbližšie 2 hodinky. Inte en dag går bort utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda klubbar alltid stängs. Så inte en dag går bort utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda stranden är min säng. Mám za sebou dneska call community. Ten call mi dal neskutočnú motiváciu. Pokúsim sa spraviť maximum a ďalšie video už to bude ono. Máme naplánované nejaké veci. Ďalší týždeň by som mal mať jeden deň príjmačky a chcel by som točiť jedno video, ktorým už si sľubujem, že budem točiť dlhšiu dobu, ale stále som sa k nemu nedostal. Tak snad všetko vyjde. Na zdrowie! Jag frågar mig själv varför stanna i nord. Men jag vet att det handlar om flod. Vill bara ha min förbannade sol. Vi ser och vi drömmer detsamma min bror. Så vi jobbar och samlar och taggar så fort vi kan. Langa min Canada Goose. För idag ska vi landa där palmerna bor. Kliver av planet och den där häftan som greppar min kropp gör mig galen. Kastar min väska på rummet sekunden efter där vi ute och spanar på damer. Det här är vad vi kallar för hajer. Tofflorna på nu för sanden är het. Vi stannar där sent och vi känner för det. Vad som händer efter det bara palmerna vet. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda klubbar alltid stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda stranden är min säng. Inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda klubbar alltid stängs. Så inte en dag har gått utan att jag tänkt på stränderna man bränns, båda stranden är min säng. Idem akurát odtrénovať klienta, potom sa presúvam na doučko a z doučka sa hneď presúvam naspäť do fitka. Ideme znovu odtrénovať klienta a potom čaká mňa tréning, takže dneska to je plný deň, večer štúdium a ideme na to. Yeah. Good morning, akurát mám doučko. Utekal som z prvého tréningu, nestíhal som vôbec, ale bolo fajn. Odcvičil som všetko s klientom, utekám sa rýchlo niečo naučiť na doučku, utekám na ďalší tréning, potom si odcvičím ja a vidíme sa. The ones that hate me the most look just like me. You tell me what that means. Make a slick comment and see what that brings. I seen it go down, we can reenact things. Extreme like BMX. Akurát mám už podoučku a čaká ma za 6 minút ďalší tréning, takže musím sa rýchlo presunúť do fitka. Budeme odtrénovať, lebo klientom sme si zavolali a dohodli sme sa o čosi skôr. Takže pre mňa je to lepšie, a potom môžem si v kľude aj ja zacvičiť. These boys pussy and they PMSing. People in the city see the movement occurring and say, my God, I wanna be in that scene. Damn right you wanna be in this scene. She had the video. Dobré ránko, nemám tak nejakú chuť hovoriť, ale chcem sa podeliť takú message. Potrebujem sa s nej naučiť niečo. Message od Patrika Kmeťa. On hovorí, že si dal spánok ako takú hlavnú puclu
vzdni. Je práve môj čas ísť cvičiť. Tešil som sa, chcel by som dopovedať to, čo som hovoril v predchádzajúcom videu ohľadom spánku. Tak je to to, že by som chcel mať spánok ako tú najhlavnejšiu puclu toho dňa, od ktorej sa bude odvíjať všetko ostatné. A chcel by som to spraviť tak, že spánok ísť o max 11. Dať si tam 7 hodín spánku minimálne, do 6:30 mať spánok, potom vstať, ísť do školy, po škole začať tréningy, pekne si ich odbiť, aby som mal energiu na tie tréningy pre klientov, alebo na tých tréningoch taký unavený. A potom si porobiť svoje veci, točiť content. Bez tej energie ten človek, alebo ja, bez energie a bez dostatočného spánku, ktorý mi chýba asi tak, že 2 týždne už, tak to na sebe pociťujem, že to není OK úplne. A ja keď nie som vyspatý, tak moja energia je úplne na bode mrazu. Tomuto ma inšpiroval Patrik Meď. Tam ho sem hore. Asi sa už budem aj opakovať 2-krát, že toto isté hovorím, ale nevedel som presne, čo som povedal vo videu predtým, lebo to mám natočené na inú kameru. A ideme si dať tréning. Za mňa jeden z najlepších cvikov, Palov Press. Rada pre všetkých na spevnenie stredu tela. Predtým, ako človek ide deadliftovať, drepovať, čokoľvek, kde zaťažuje stred tela. Cvik funguje následovne, ten nákladku alebo expander. Teraz sevni stred tela, spraví nádych, výdych. Takže za mňa jeden z najlepších cvikov, určite ho vyskúšam. Dneska mám iba také zľahka deadlifty, treba ľahšie. Naposledy som bol ťažšie, bolo to vidieť aj vo videu, kedy som potiahol 200. Nech stíhame regenerovať so všetkým, aj s tým spánkom, nech to neprehrotím a nech si neublížim. Nikdy som nemal nejaké extra zranenie z cvičenia, ale mal som také momenty, kedy som pociťoval, že keby idem ešte viac za hranice, tak by sa mi niečo stalo. Za mňa najväčšia smrť. Bulharské, takže ideme si ich užiť. Som v kurzu jako Santan, ale věci jako Santa. Tu handy jako Gianni, ale forma jako Sparta. Tak ako vždy, na konci videa sa prihovorám takto z mojej izby a chcel by som neskutočne poďakovať každému za podporu, ktorú prejavujete na videách, za každý ten koment, like, odber. Veľmi si toho vážim a môžeme dolu do komentu tentokrát napísať i emoji, môžeme sa dohodnúť na emoji auta. Vidíme sa pri ďalšom POV už možno s nejakým hosťom, takže good morning Čísla skáčou jako Sparta. Nakupuje mamka, potom nakupuje taťka. Moje obs jsou čísla, který platím DPHčka. Začal jsem za Cčko, ale teďka